Je tu ďalší diel série Google tabulky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budem venovať logickej funkcie if, logická funkcia ak. Túto funkciu nájdeme ako ostatné funkcie pod touto ikonkou pre sumu, pre súčet. A máme tu logické funkcie a if. Vráti hodnotu v závislosti od logického výrazu. Ukážeme si úplne jednoduchý logický výraz. Najskôr to bude iba porovnávanie. Takže môžem sa dostať tej logickej funkcii tak, ako ste videli pred chvíľou, cez túto ikonku pre sumu. Ale môžem ísť na to aj ručne. Najskôr si pripravím, že čo budem robiť. Aby to bolo dobre vidieť, tento celý riadok 5 v tom riadku nastavím veľkosť písma na 36. A napíšem sem nejaké slovo po slovensky. Urobím si taký prekladový minislovník. To slovo bude krava. Vidíme, že to máme až cez 3 stĺpce. Ja to chcem mať to slovičko v jednom stĺpci. Tak kliknem, dvojky kliknem a mám to v jednom stĺpci. Tu budem chcieť mať turecký preklad. Inek. Opäť to upravím do jedného stĺpca, dvojklik. No a keď to napíšem správne, to slovo inek, tak tu sa mi má zobraziť emoji kravy. Na iMacu sa dostanem k emoji pomocou Ctrl Command medzera, na Windows cez Windows a bodku. Aby som to emoji tam dostal, tak musím najskôr urobiť túto bunku aktívnu, že tam bude kurzor. Tak stlačím F2 a až teraz si nám to emoji zobraziť. Vyberem si tú kravu. A toto chcem, aby sa mi zobrazilo, keď napíšem sem správne ten preklad po turecky. Ak to nenapíšem správne, tak chcem zobraziť červený krúžok. Využijem na to tú logickú funkciu if. Takže kravu si dočasne zmažem a idem písať ten vzorec. Rovná sa ak. Takže if. Môžem na to kliknúť a teraz ak. Hodnota tejto bunky, čiže bunky i5, sa bude rovnať textu inek. Urobím tu najskôr chybu, napíšem jednoducho inek. Tak, toto je ten logický výraz. Ak toto bude platiť, tak chcem, aby sa zobrazilo to emoji tej kravy, tá kravská hlava. Musím to oddeliť bodkočiarkou, to je dôležité. Záleží na každom detaile, pretože je to podobne ako v programovaní. Maličká bodkočiarka môže zapričiniť, že nefunguje v programe nič. Takže ak toto bude pravda, že tej bunke i5 bude inek, tak chcem zobraziť emoji tej hlavy. A inak, opäť musí byť bodkočiarka, chcem zobraziť krúžok, tento červený. Keď dám Enter, tak sa mi tu ukáže chyba. Môžem si to opäť zväčšiť. A tá chyba je vo vzorci, pretože keď mám nejaký text, podobne ako v programovaní, tak ten text musí byť v úvodzovkách. Úvodzovky na začiatku, úvodzovky na konci. Keď dám Enter, stále tam mám chybu. Pretože tie úvodzovky musia byť aj okolo kravy, aj okolo toho červeného krúžku. Text musí byť jednoducho v úvodzovkách. A teraz keď dám Enter, tak sa mi tu tá kráva zobrazila. Keď tam bude nejaké iné slovo, napríklad iba iné, a dám Enter, mám červený krúžok. Takže to funguje.
No a môžeme si ešte ukázať iný logický výraz, iné použitie tej logickej funkcie. Môžeme to použiť pri porovnávaní čísel. Dajme tomu, že budeme mať číslo 5 a číslo 10 a máme ich porovnať. Ak bude prvé číslo menšie, tak sa objaví text. Prvé je menšie, inak sa objaví text. Prvé nie je menšie. Opäť, aby ste to lepšie videli, zväčším to až na veľkosť 36. No a chcem mať tie čísla v strede. Na stred vodorovné zarovnávanie a toto je zarovnanie na stred. Mám to v strede. No a teraz ideme na tú logickú funkciu. Takže rovná sa if zátvorka, ak toto číslo je menšie, to je rovnaký znak ako v matematike, ako toto číslo, bodkočiarka, tak chcem, aby sa zobrazil nejaký text. Už vieme, že keď chceme text, musia byť úvodzovky. Takže úvodzovky a text bude menšie. Alebo aby to bolo úplne jasné, tam aj prvé číslo je menšie. A ak to nebude pravda, bodkočiarka, tak prvé číslo nebude menšie. To bude platiť aj v prípade, že bude 5-5. Prvé číslo nie je menšie. A to sa zobrazí aj v prípade, keď prvé číslo bude väčšie. To znamená, v prípade dajme tomu 6-5. Takže prvé číslo nie je menšie. Je buď rovné, alebo väčšie. Enter. Dáme tam dvojklik. Prvé číslo je menšie. 5 je menšie ako 10. Teraz dáme 5, 5. Prvé číslo nie je menšie. Musím to ešte zväčšiť. Dáme 6, 5. Nič sa nemení. Takže všetko funguje tak, ako chceme. Vrátime si späť kravu. Inek. No a zopakujeme si ešte to podmienené formátovanie. Tak vyberiem si tú bunku s kravou. Dám si formát. Podmienené formátovanie. A dáme, že ak text je presne krava, tak budem chcieť, aby bolo pozadie zelené. To je znak pravdivosti. Hotovo. Zatvorím to. Dám tam iný text. Fare, čo je myš. A máme červený kruh bez pozadia. Dám tam inek a máme jednak kravu a jednak máme zelené pozadie. Tak v dnešnej lekcii sme sa naučili používať logickú funkciu if. Ukázali sme si, že ak je tam nejaký text, tak musíme používať úvodzovky. Pri číslach sa tie úvodzovky nepoužívajú. Pri texte áno. Keď sme si ukázali, ako zmeniť veľkosť písma a ako zarovnať text na stred.